srdci Tatier, medzi vrcholkami, sa odohráva tichý príbeh odvahy a vytrvalosti, ktorý vás zavedie na miesta plné krásy a dobrodružstva. Tatranskí nosiči, nesúci bremena na svojich chrbtoch, sú mostom medzi civilizáciou a vysokohorskými chatami, ktoré zasobujú neúnavne a s úctou. Každý krok na úzkej horskej ceste je výzvou, no ich poslanie zásobiť chaty materiálom je neochvejné, a to v akomkoľvek počasí. Nosenie desiatok kíl cez strmé svahy je dôkazom ich húževnatosti a hlbokého vzťahu k tatranskej prírode. V tichosti hôr pokračujú nosiči vo svojej ceste, často v pretekoch s búrkou, aby doručili všetko potrebné k životu v izolácii. Títo hrdinovia sú nielen nosičmi nákladu, ale aj strážcami tradičného dedičstva a kultúry, ktorá si zasluhuje našu úctu. Vzdávame hold tatranským nosičom, ktorí s pokorou a odhodlaním udržiavajú život v týchto horských útočiskách celoročne. Pre viac hodnotných videí sleduj môj profil a buď súčasťou hrdej komunity Slovákov.